Prezradím ti jednu vec. Intuícia nie je pocit. Je to informácia, ktorú tvoje telo spracuje skôr, než tvoja myseľ. Reč tela nikdy neklame, len ho často nepočúvame. Krok pohyb rúk, zmena postoja, pohľad, ktorý sa vyhne. Tvoj mozog si tieto signály ani nestihne uvedomiť, ale tvoje telo áno. A preto zrazu cítiš napätie, nepokoj alebo naopak pokoj a bezpečie. A prezradím ti, nie je to ezoterika, ale je to obyčajná biológia. Tvoje nervy neustále zbierajú dáta. Porovnávajú slova s ich tónom, správanie s ich výrazom tváre. A keď ti niečo nesedí, intuícia to preloží do pocitu. Nie, aby niekoho súdila, ale aby si vedela sa orientovať. Ak si myslela, že intuícia je nadprirodzená schopnosť, bohužiaľ sklamem ťa, je to naučená citlivosť na signály, ktoré sa ignorujú. A keď sa naučíš ju počúvať, prestaneš sa strácať v ľuďoch. Ak toto poznáš, budem rada, keď mi zanecháš like a začneš ma sledovať.